Poslednú marcovú stredu sa v Holíckom dome kultúry už po niekoľký raz uskutočnilo slávnostné dekorovanie najlepších športovcov mesta. Z vyše 20 športových klubov, organizácií a telovýchovných jednôt pôsobiacich v súčasnosti v Holíči boli ocenení ich najúspešnejší členovia, ktorí aktívne pracujú, dosahujú výborné výsledky či reprezentujú na regionálnej, celoslovenskej, ale zahraničnej úrovni. S dosiahnutými úspechmi jednotlivých ocenených oboznámila moderátorka Helena Huláková, ktorá slovom sprevádzala celým podujatím. Po Stanislavovi Kubíčkovi, predsedovi Komisie školstva a športu, ktorá návrhy športových klubov, škôl a telovýchovných jednot na ocenenia jednotlivých členov schvaľovala, športovcov za ich reprezentáciu a dosiahnuté výsledky poďakoval aj primátor Vladimír Horák. Rovnako ocenil aj prácu trénerov, ktorí sa nemalou mierou podielali na úspechoch svojich zverencov. Som rád, že vy, mladí, obetujete svojho voľného času veľa na to, aby ste mohli dokázať tieto výsledky, lebo určite vám nespadli len tak sami do klína, ale museli ste tvrdým tréningom si nadobudnúť svoju kondíciu, aby ste mohli tieto športové výsledky dosiahnuť. Po zápise do pamätnej knihy mesta si prevzalo odmeny 21 športovcov a členov telovýchovných jednôt pôsobiacich v Holíči a dva kolektívy. Titul Športovec roka 2004 získali v kategórii žiakov atleti Klára Považanová, Lenka Tokošová a Adam Bajer, reprezentant športovostreleckého klubu Beta 77 Peter Šúrek a Erik Daniel, futbalista TJ Iskra Holíč. Pozoruhodné úspechy dosial predovšetkým Adam Bajer, ktorý v uplynulom roku zaznamenal viacero skvelých umiestnení a ocenenie Športovec roka si zaslúžene prevzal už po tretíkrát. Najcenejšie, čo si najviac cením, je asi titul majstra Slovenska. To bolo v Bratislave, halové majstrovstvá Slovenska, kde som výkonom 192 cm si vytvoril svoj osobný rekord. V kategórii študenti si ocenenia prišli prevziať Robert Šara z jazdeckého klubu Okr Holíč, ktorý ako dostihový jazdec získal aj titul objav roka. Ďalej reprezentant športovostreleckého klubu Beta 77 Tomáš Holý, atléti Michal Ďurkáč, Dana Dobiašová, Ivan Pavlík a Jan Matúš, ktorému titul športovec roka bol udelený už po tretíkrát. V kategórii dospelých získali ocenenia pre najlepšieho športovca Tomáš Palkovič z atletického klubu Junior a Pavol Vašíček z letecko-modelárskeho klubu Holíč. Komisia udelila ocenenie aj Tomášovi Masarykovi, ktorý sa aj napriek zdravotnému handicapu aktívne venuje tenisu na vozíčku a po minuloročnom ocenení ho získal aj tentoraz. No, tak za ten rok sa to zmenilo, si myslím, že celkom aj dosť, lebo minulý rok ešte o takomto čase som mal pol roka vlastne ten aktívny vozík, na ktorom sa to dá hrať. Bol som tuším na jednom alebo na dvoch turnajoch, to ešte nebolo. Podarilo sa mi ku koncu roku ísť na ďalšie turné, tí skúsenosti získavať ďalej a už trošku aj napredovať. Dokonca sa mi podarilo získať ten titul majstra Slovenska vo štvorhre, plus na tých turnách nejaké už základné bodíky a hlavne mi teraz cez zimu mi pomohlo k ďalšiemu napredovaniu aj mesto Holíč s novou telocvičňou, ktorú postavili, kde mi vytvorili podmienky, aj z druhej základnej školy mi pomohli, čo sa týka telocvične, takže podmienky sa mi podarilo zariadiť ako tak perfektne. V tomto roku sa komisia poprvýkrát rozhodla udeliť aj titul objav roka, ktorý získal Radek Škadra z atletického klubu Junior. Hoci sa atletike venuje iba rok, má už na svojom konte cenu za prvé miesto, ktoré dosiahol v rámci družstva základnej školy Bernolákova na majstrovstvách Trnavského kraja. A stihol vybojovať aj dve druhé miesta v bežeckých disciplínach. V kategórii kolektív boli udelené dve ocenenia, ktoré získali 8-člené družstvo žiakov školského strediska AK Junior a 3-člený celok chlapcov zo základnej školy Školská, členovia školského športového strediska pri základnej škole Bernolákova so zameraním na športovú streľbu. Ani tohto roku sa nezabudlo na trénerov, ktorí sa nemalou mierou podieľajú na dosiahnutých výsledkoch svojich zverencov. Ocenených bolo 6. Petronela Bradáčová za TJ Slávia Holíč, oddiel ženského futbalu. Vlasta Dulová z Holíckej Slávie, oddiel pozemného hokeja. Milan Vymyslický zo športového streleckého klubu Beta 77. Jozef Vlčej, vedúci oddielu mládeže, pešej turistiky a funkcionár Holíckeho klubu turistov. Milan Holý, tréner mládeže a predseda šachového klubu Holíč. A Dušan Chanečka, zástupca riaditeľa základnej školy na Školskej, ktorý sa zameriava na atletiku a basketbal a je i trénerom AK Junior. Z ocenených sme oslovili Petronelu Bradáčovú, ktorá celý svoj doterajší športový život zasvetila ženskému futbalu. Najprv ako hráčka úspešnej TJ Slávie Holíč, potom aj ako funkcionárka a po rokoch ako trenérka ženského futbalu v Holíči.
Pred niekoľkými rokmi, už možno je to už 10 rokov, som dostala také ocenenie od mesta, ale ako aktívna športovkyňa vtedy, ešte za ženský futbal. Teraz si myslím, že je to také ocenenie za dlhoročnú a možno celoživotnú moju športovú činnosť, či už aktívnu, alebo aj z pozície vedúcej družstva, alebo predsedkyne TEJ, či už Slavie Holič a momentálne teda aj ako tajomničky Iskry Holič, čo nie je ženský futbal, ale je to už teda mužský futbal. Získané ocenenia nesporne potešia, dosiahnuté výsledky motivujú a sú inšpiráciou k ďalším výkonom. Tak s Atlantikou by som chcel určite ešte pokračovať a cieľ asi tento rok skočí 2 metre. Veľmi do budúcna, ale tak určite sa prestať venovať tomu neprestanem. Teraz sa mi zasa podarilo, čo sa týka z paralympijského výboru, tak sa mi podarilo získať nový vozík, ktorý už taký originálny na mňa, čo je aj prispôsobený na moje akože rozmery všetko. A ďalej uvidíme, čo môj taký tajný cieľ je paralympiáda, ale to je až za 4 roky a tam sú splňané podmienky do 48. na svete, vo svetovom rebríčku 48. miesta a to je ešte ďaleká budúcnosť, ale uvidíme, čo to prinesie, zatiaľ to akože pomaličky ide. Aj zdravotne sa mi polepšilo, takže uvidíme, ako to dopadne. Teraz som sa dala na trénovanie mladších žiakov, dá sa povedať najmladších žiakov, prípravky. Pomáham synovi Tomášovi pri trénovaní chlapcov v tej Iskra Holič. Tak dúfam, že časom sa mi podarí medzi týchto chlapcov, mám taký zámer, dostať aj vlastne dievčatá, a že by sme tak postupne spravili aj taký ženský oddiel futbalový, ale išlo by to o tej najmenšej kategórie, lebo teraz po mojich skúsenostiach, že čo som mala z minulého roku, keď som sa pokúsila znovu obnoviť činnosť ženského futbalu, myslím kategórie dospelých, tak zistila som, že pokiaľ nepôjdeme úplne od začiatku, od tých najmenších, takže asi sa nám to nepodarí v krátkom čase. Je to proste asi dlhodobá záležitosť toto, ale chcem sa o to ešte pokúsiť, tak dúfam, že mi to teda vyjde a vlastne aj tu v meste Holiči vlastne obnovíme znovu tradície aj toho ženského futbalu. Aby sa im darilo, aby im zdravie slúžilo, aby mali pevnú vôľu, ktorá im pomôže prekonávať všetky prekážky v živote, aby mohli svoj cieľ dosiahnuť, aby sa im stále darilo lepšie a lepšie v ich športových disciplínach, aby porážali svojich súperov a tým stávali sa slávnejší a slávnejší a čím skorej budú pôsobiť na medzinárodných kolbištiach po celom svete, tým bude mať väčšiu radosť z toho, lebo budú zároveň propagovať aj naše mesto. To nech sa im darí. A tí, ktorí dneska neboli ocenení, tak im želám, aby sa medzi ich rady dostali čím skorej, pretože to bude svedčiť aj o tom, že aj im sa zlepšuje a darí sa im v živote.